Vidíte, Ivko, pri tom pravdom pokuse je zo žrania burgera. Chlapci, po minulom pokuse mi normálne bolo seba zle. Krcal som o seba, neznášal som sám seba za ten slabý výkon, čo som tam podal 3 minúty 20. 5. odspodu v tabulke, úplne zle. Proste mi zo seba bolo úplne zle a nedokázal som ďalej zo sebou žiť. Tak som si povedal, využijem najbližšie príležitosti, dotrepiem sa znova do Žiliny a tam druhý pokus, lebo takto to nemôžem nehať. Takto som to nemohol nehať, ja som videl videjko od toho 13-ročného kida, čo to zožral za 2.11. Ja si hovorím, to není možné, aby som to nedal aspoň po tie 3 posraté minúty. Tak som si povedal, OK, mám cieľ dať to po 3 minúty, aj keď si im písali pekné komentáre, že si dal to rýchlo, dal to dobre. Aj tak som si hovoril, toto nie je dobrý čas, vaši slova ma neutešia a pôjdem tam znova. Dotrepal som sa tam, kvôli tomuto výletu, aby som posielal videjka, som celú noc strihal a naspal som 0 hodín. Teraz som tam išiel celkom ako zemretý, ale dalo sa. Zvolil som stratégiu, nerozobrať ten burger, vychutnať si ho v celku, lebo ak som rozoberal, sa mi to celkom blbo jedlo. To mi som až tak nechutilo samotné, suché, bez ničoho. Ríkam si, v celku sa to isto bude zlepšie. Tak som došiel tam, už aj vedeli mne, lebo deň predtým ma zdieľal na Facebook a že to posielali vedúcemu, zdravím všetkých pracovníkov a vedenie Bačer Bic, výborný burger, takže ako už ma tam očakávali, došiel som tam, objednal som si, stalo to 13 eur, to minule som dal zlú informáciu asi o videjku, 13 eur, z toho 5 ide do toho banku pre víťazov, ja tam nie kvôli výhre, ja som si tam išiel iba napraviť čas a zlepšiť reputáciu, objednal sa burger a chlapci, tu máte výsledek, nech sa páči. Môžeme, som pripravený. Dobre, takže môžete povedať štart. Ja som stopky pripravené? Ja si ešte nezapnem vlastne stopky, nevidím. Dobre. 3, 2, 1, štart. Dobre, ideš celkom dneska, poď. Ale nepresujem sa. Let's go. Stop. Dobre, lepšie. Minútu sa čude na púce, minútu 20. Dneska mu to išlo vynikajúco. Dneska išlo takto, klzalo pekne po tom. Nemôžem, idem. Dneska to pekne klzalo v tom hrdle. Šťavnatý fajn burgerík. Konečne som si ten burgerík si tam dodal. Čo? Nič. Čo som povedal? Nič. Môžem to som vyjadriť. Chcem sa ešte vyjadriť, pán Janoš. Mám z toho veľmi dobrý pocit. Vyjadrite sa. Konečne som si ho vychutnal, ten burger. A je.
Bam! Taký som bol šťastný celý deň z toho. O minútu zlepšenie času, úplne nádherná krása toho typka 13-ročného kida som nebytol, to je nejaký oný, budúci vec Tony alebo čo, ale je tam krásne zlepšenie, 12. miesto, stačí to nejak 10 sekúnd a bol by som 8. Dole máš link na celkový poradovník, keby to zaujímalo. Tam chýbalo malička, bol by som v top 10, v top 8, ale už sa asi na to vyserem. Keby to bol v Bratislave, tak zájdem, ale dožijím sa kvôli tomu trepatám a naspäť 5 hodín. Keď aj tak nie je zaruka, že by som lepší čas, lebo teraz som išiel celkom ako, že dosť rýchlo podľa mňa. Dobre sa mi to jedlo, chodilo mi to strašne. Šťavnatý burger, klzal do hrdla úplne super. Ja som si kúkal návod, že lepšie sa prehltať, keď máš hlavu hore a nie keď máš hlavu dole, lebo skúsi prehltať, keď máš hlavu dole. Že to je ťažšie, keď máš hlavu hore, to hrdlo je viac otvorené. Teraz som skúšal aj na hlavu hore, aj to bolo celé také chutnejšie, jak som to jedol spolu. Lepšie sa mi to jedlo prehltalo bez zapíjania úplne, až na konci tie žemle som zapíjal, lebo to bolo suché. Ale parádne to išlo, úplne som to vychutnal, parádny burger, ktorému by som dal 9,5 z 10. A to mám preto, lebo som zaťatý rockstar fanúšik a ten má u mňa jediný desinu. Takže výborný, daj si ochutnaj aj hranolky, keď sme sa potom dali úplne parádička. Dobre som sa nažral, zasvetlil si, vysmátý sa bol, šťastný, že buď 2 minúty 20, chlopci, je to tam. Takže mintové zlepšenie, pecička, paradička a nie som úplne stratený prípad, hej? Lebo po minulom pokuse tak vyzeralo. Tak ja som šťastný, díky, že sleduješ a podporuješ moju cestu za veľkým speed eaterom. To som mňa asi nebude, ale 2,20 je pohodička, ja som spokojný. Ak sa ti páčilo, lajky od brzdilačky, ďakujem krásne za pozretie ešte raz. Majte krásne, daj si značo fajného, ľučia svoj Fifko. Money, let me curl that big bag, price tag, go back, okay, don't break, okay. Nice. Spokojný som, šťastný som a už o seba môžem ďalej žiť. Evdievať.